Takže čaute, zdravím vás Zombie Movies pri druhom videu, v ktorom je challenge a ideme zjesť čili babličky. Bude nás to strašne štípať, sme to skúšali. Chcem sa v prvom rade ospravedlniť za to, že sme hovorili, že zjeme najprv mletú múku a potom tie čili babličky. Mletú škoricu, pardon. Ale tak sme sa rozhodli, že najprv dáme tie čili papričky a potom. Takže mohli by sme aj začať. Už smrdí to. Také obyčajné, ale štípe do nos, takto. Normálne sa na to tešíme. Požiarný uzáverný. Tak vidíme prvý. Ja som si pripravil aj fantu, aj keď neviem, či to pomôže, ale pripravil. Dobre, ja to nedám reklamu. Ináč, reklama, jahoda kiwi. Telefónny kontakt. A napíšem do popisku videa. Ber si už tu čili. Tak to nejako vypadá, tá jedna. Mňam. Dobre, dávaj, ideme. Takže 3, 2, 1. Štípe. Ty vole. Nevadí, musíme to vydržať. To vydržíme. No, vydržíme. Opakujem, že jedli sme tieto čili papričky. Čili odáme. Nekoba. Teraz niečo. Jau. Au. Ty kokos. Nenapijem sa tejto fanty. Takže ďakujeme, že si pozreli naše videjko. Ak sa vám video páčilo, tak určite dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, po prípade dajte dislike. Ak sa vám niečo nepáči na tomto videu, prosím vás, napíšte nám do komentáru, budeme sa snažiť vyhovieť. Dneska určite pridáme minimálne jedno video, kvôli tomu, že sme si dnes založili kanál. Tak určite ešte dneska pridáme jedno video. Čaute.